Eleonóra Študencová sa s chlapcami mala stretnúť 2 dni pred súdom, na ktorý čaká celé Slovensko. Rutinu ale narušila opäť britská strana. Prišli sme na kontakt a nám povedali, že kontakt sa ruší, pretože nemajú tlmočníka. Nakoniec sa tlmočník našiel, stretnutie sa ale presunulo na večer. Chlapci boli veľmi unavení. Samuel spal, samozrejme, má 3 roky. Martin prišiel tak unavený, že nemal ani silu sa pobiť so Samuelom o vláčik. Po 3/4 hodine stretnutie ukončili. Chlapci nakoniec spokojne odišli. Pani Eleonóra však už vtedy myslela na to, čo bude dnes. Slovenská ambasáda poskytla svoje priestory tým stranám, ktoré budú vystupovať za Slovensko. Posledné taktické stretnutie pred zajtrajším pojednávaním trvalo desiatky minút. Dohadovali sa argumenty, ktoré bude slovenská strana prezentovať v súdnej sieni. Oni sa budú samozrejme veľmi brániť, ale neviem, aký dôvod si nájdu na to, aby neišli deti do krajiny. Takže predpokladám, že zajtra teda by to... Dúfajme, že lietadielka pomôžu a ideme domov. Že to bude záchranné lietadielko a nie Titanic. A ďakujem celej verejnosti a zajtrajší zápas bude nielen za našu rodinu aj moje deti, ale za záchranu všetkých rodín. Napriek tomu, že Ivana so svojou mamou na ambasáde celý čas mysleli na Martinka a Samka, museli sa veľmi dobre sústrediť na zajtrajší proces. Teraz je to už totiž v rovine všetko alebo nič. Z Londýna Darius Haraxin, televízia Joj.